Nachádzame sa na Veľkomoravskej ulici v Malackách vo vnútrobloku v širšom centre mesta. Dnes vám ukážem byt, ktorý zaujme najmä priestorom. Nachádza sa na 3. poschodí menšieho bytového domu, v ktorom je len 9 bytov. Najväčšou výhodou tohto bytu je podľa mňa jeho veľkosť a veľmi praktická dispozícia. Nachádzajú sa tu 3 izby, kuchyňa, špajza, kúpeľňa, samostatné vecko a 2 balkóny. Mať v byte 2 balkóny nie je až tak úplne bežná vec a práve tieto s jeho veľkou výmerou robia z tejto ponuky zaujímavé bývanie pre rodinu alebo jednoducho pre niekoho, kto hľadá dostatok priestoru. A hneď za domom sa nachádza tento uzavretý a uzamykateľný dvor, ktorý patrí len k tomuto domu. Nachádza sa tu dostatok zelene, priestoru pre deti, je tu tieň a je tu priestor na posedenie a takisto aj na grilovanie.